Záruby. Moja každoročná predsilvestrovská záležitosť. Pôjdem doľava. Tadiaľto sa dá ísť lesnou cestou plynule hore až pod hrad. Ešte ma nikto odtiaľto nikdy nevyhnal. Tak je tu ešte stále vidieť staré značenie. Kedy si išla zelená tadiaľto pod les. Teraz ide dole po tej asfaltovej ceste. Inak v tejto dolinke smerom dole sú tzv. Zbožné jamy, kde si ľudia v stredoveku schovávali obilie. Už som videl nejakých ľudí, ktorí si tu skracovali cestu. Je to dosť nebezpečné, hlavne keď je napadané listie. Oni sú poprekrývané rôznymi suchými konármi, dá sa tam spadnúť veľmi ľahko. Za chvíľu sa stretnem s červenou značkou. Hrad už je tam za stromami a po tejto ceste hore pôjdem, tam je vidieť aj červenú značku. A tadiaľ to ide červená značka týmto stupákom. Bukovská priehrada. Tu dole je vidieť tú cestu, kadiaľ som išiel. Cesta do hradu zarúbaná. Akurát rozmýšľam, či to skúsim. Ale je tam vychodené pod tým. Hrad treba dobíjať, tak ako kedysi. No a teraz ma čakajú tieto skaly. To je asi najkrajšia časť dnešnej turistiky. Takže to bol Ostrý kameň. Nad týmto sa zamýšľam, keď chodím stále okolo. Je to tu umelo postavený nejaký múrik. Či tu bola nejaká väža patriaca k hradu, alebo len nejaká plošinka ako rozhľadňa. Lebo predsa len ten hrad je nižšie. Ale to je už vidieť aj Plavecký hrad. Hrebeň Veterlína ako na dlani. Na konci to je čelo. Neviem, ktorý rok to bol, ale som sa tu boril po kolena v závejoch. Už som tu za tie roky zažil asi všetky druhy počasia. Kedysi som chodil na záruby aj na Silvestra. Ale už nechodím. No, už sa blížim. No, záruby na dohľad. Malý zázrak. Budem mať kopec asi pre seba len.
No už je tam zas plno. Havrania skala 30 minút. Havranica. To bol taký havran. Vidím, že tu už nie je. Na Havranej skale je plno. Takže to bola Havrania skala. Havrania skala raz cestie, Smolenice stanica 45 minút. Tu je ako na jar. Dokonca ani blato tu nie je. Smolenice stanica.